ľudia, tak som si pre vás dneska pripravil taký špeciál, lebo ako, no, uvidíte sami. Ako mám celý Brawl Pass a som ukazoval sestre, ako dať na jeden klik Legendary Star Drop. I do not come in peace. Ale akurát mám dva Legendary Star Dropy. Jeden mám v Brawl Passe. A druhý mám tuto. Skúsim oko. Dobre, nebol to zrovna najlepšie. No, neviem. By ste sa chceli joinuť, tak to sa môžete. Alebo si ma dajte za frienda a klasika. Alebo si ma dajte za frienda. Ako ja mám ľahké IDčko. Ak chcete, dajte si ma za frienda a potom sa joinite sem. Dobre? Ak budete samozrejme chcieť. Tak čaute.